Takže čudnú na tú zdravacku, dneska tu máme môj druhý vlog a chcem sa vám spraviť, že dlhšie už nevyšli vlogy, asi 2 týždne nevyšli žiadne vlogy a chcem sa toho spraviť, bol som chorý, mal som monokel, dosť nechutný, možno ak nájdem fotečku ešte, tak vám ju sem hodím. No, každopádne, teraz som dohral na Xboxy Far Cry 3, dobil som, už som dohral aj poslednú misiu, natáčal som to, takže čoskoro sa ešte mám druhom channeli, sa ešte na Let's Play na Far Cry 3. Práve tu pozerám také videjka, nejaké tie vlogy od Expla a dohral som to Far Cry, takže teraz neviem, či mám robiť také špeciáliky, ale každopádne jeden bonus už mám, takže také to asi nebude a som rád, že som to dohral a teraz už budem mať Far Cry 4, GTA 5 možno a potom na to budú let's playe a už sa dosť teším na Far Cry 4, GTA 5 a také veci a idem si pozrieť ešte také tie vlogy. Ako pozerám, máme tu nový channel od Expla. A ne. Neviem, či to záležili oni, ale volá sa to Explo a Moma. Čeknite na to, dajte tam odber, ja už tam mám. Je tam 2184 odoberateľov. To je môj sen. Dať aspoň 1000 odo. Ale už čože? To nepodarí a budem natáčaným pokračovať. A teraz mám už na kompe nové hry, takže všetko budem už natáčať aj na kompe, takže už to tak bude. OK, takže ja už nemám čo dodať a ešte, minule keď sme boli v Bystrici na výlete, som vám to oznamoval na videjku, som bol kde kúpiť v Adidase, takúto mikinku Adidas. Asi ste ju nevideli a mne sa dosť páči. A ja sa s vami už teraz lúčim. Majte sa. Čus bus, tamhle je autobus.